specjalnie. No, pomoże będzie. To jest hop! A ty tu husty. Gdzie chodzi na siodełku? Dobra, ako sa volá Paťa Piliar, a volá voľaký Marek, tu sa volá Babia. On si to nepomôže, už si tam aj Hroniari jeden. Really, Jaguar. Jaguar stara. Sireny Baywatch. Komara masz Briti. Gdzie mają nogi? Dolu mają. Czubka. Czubku masz na hlave. Máš účinko, Pavel Rok. Pašírka. Pójdziemy zajtra? Vy doma vodu nemáte, či ako? A ciepło, nie wiem, jaka treba są styży. Zabudni. A ty by si čo chcel ešte? Alebo čo? Alebo čo? No stawi sa, że nie